Je tu ďalší diel série Rondolo Quiz. Mám 5 životov, 4 nápovedy, žiadne ovplyvnenie. Hannah Montana. Nobelová cena za literatúru, Seifert. Harry Potter a Ron Weasley. Európa, Afrika, Stredozemné more. Čo nemôžeme nájsť atómov, dróny. Štyri. Srdcia oproti sebe, naklonené k tomu. A toto je nerovno. Srdcia oproti sebe, naklonené k tomu a musí to byť pri tom C-čko. Len nie je naklonené k tomu, to je zlé. D-čko vyzerá byť v poriadku. Oproti sebe, k tomu. Slovácko-uherské hranište. Počet zvierat. Také 4 by sme dali, ale radšej vymeníme otázku. Tu muši dobre, tu chýba jedna bodka, farba 2. Veľkosť 3, noha 4, chvost 5. 5 som našiel. Na Slovensku nežije rosnica sivá. Ján Hus kázal v Betlemskej kaplnke. Londýn Temža. Táto rybička s touto nie sú. Táto s touto nie sú. Táto s touto nie sú. Nie sú jedna. Nie sú jedna. Praotec Čech, hora Žip. To je 15. storočí. Prezentácie PowerPoint. Superstar Katka Koščová. Pes bude trojka. Nie, pes bude štvorka. Pes je štvorka, lebo 4 krát 3 je 12. Pes je štvorka. Mačky sú tu 3. Pes je štvorka. Takže 9, takže mačka je 3. Mačka je 3, pes je 4, to je 7. Plus 2 tigry. 2 tigry sú 4. 1 tiger je 2. Tiger plus mačka, čiže 2 plus 3 je 5. Vysoký krvný tlak, hypertenzia. Medzi trpasličie planéty nepatrí Mars. Penicillin Fleming. Platina poto. Najdlhšia rieka sveta Amazonka. Zakarpatská oblasť Ukrajina. Jednotka, takže dvojka, štvorka, šeska, to sú tri. Pazurik. Malý zrast
Ariana Grande, napriek tomu názvu, je malá. Hlavné mesto Keni Nairobi. Bitka pri Waterloo. Jeden riadok básne je verš. Párovinie je. Pečeň je na jedno, myslím. Koľko minci treba presunúť? Tak, dve sú tu. Myslím, že tieto tri treba presunúť, inak sa to nedá. Že by sme tieto tri nechali a potom presunúť dve. Nie, tri treba presunúť, nedá sa to inak. Tri. Nie, iba dve. Iba dve. Toto môžeme nechať. A potom tieto dve, áno. Je to tak. Zbytočná chyba. Španielsko. Chrome. CR. Nobelová cena Seifert. To už bolo. Sardinia, Taliansko. Doby. Päť, sedem, desať, dvanásť, trinásť, šestnásť, štyri na druhú je šestnásť. 2019, Lewis Hamilton. 2019, Lewis Hamilton, červená, zelená, žltá, červená, zelená, žltá, jednotka. Bedard je Eagle. Na Slovensku nenájdeme more. Wolfgang Amadeus Mozart. Kosovská šesich tam je. Neviem, čo symbolizujú, ale je ich tam šesť. Lepší vrabec hrsti ako holub na streche. Proces Kafka. 3, 5, 7 je párne čísla. Takže ako to je, po stĺpcoch to ide. Keď to dám dokopy, bude kruh, tak, tak, trojka. Markomán germánsky kmeň, najhlbšia česká priepasť hranická. Homo sapiens, človek rozumný. Na začiatku verša anafora. Mika Valtari Finn. Koniec sveta Ragnarok, to je seriál na Netflixe. Zwinger Drážďany. Malá dáma Kabat. Amerika 1492, to je to 15. storočie. 8x6 38, 2x36, posledné písmeno. Musí byť dvojka, 2x6 je 12. Opera 95.
1995. Beneš. Jana alebo Hana? Hana. Nokia, Fínsko, Valtari, Fínsko. 4 krát toľko bodov. Toto chcem, dve ťažké. Najhlbšia zatopená sladkovodná jaskyňa na svete je v Českej republike. To by mala byť 33. Pre istotu si to dám. Nie, 38. 38. 38. Neviem, či nebola vtedy Mnichovská dohoda, podľa toho by som mohol zapamätať. 38. Získať späť život. Červená plus zelená je červená plus zelená je hnedá. Dobre, život späť. Štvornásobok. František Beauty alebo Buty, stále to neviem, ako sa číta. 8x4, čo s tým robiť? 8x6, čiže čítať 8. 8x4 je 32. Ako dostať 172? 8x6 je 48. Sčítať nejaké dve. 8 plus 4 je 12 krát 6. 12 krát 5 krát 0 je 0. Najväčšia je Jupiter, preto má aj taký názov. Mysle, to je imelo. Fiktívna vlajka. Že by to Ačko. Vymeníte otázku. Biblie Vulgata. Latinský preklad. Betlemská kaponka. Elektronový obal je tvorený elektrónmi. Lubomír Lipský alebo Oldřich Lipský. Skôr by som dal Oldřich. Oldřich Lipský, traja veterán. Prvý prezident Masaryk. Na Vianoce sa nepečie mazanec. Boris Godunov, Puškin. Puškin, Godunov, Onegin, to je Gogol. Aj Boris Godunov je Puškin. Boris Godunov je tiež Puškin. Ja som myslím, že Eugen Onegin. Toto je hrable. Sú rukavice. Rukavice sú. Klobúk je. Krda je. Ril je. Čo to teda nie je? Toto je hrable sú. Krhle. Má to dlhšie, no. Rukavice sú, klobúk je. Jedine dať, že Ečko, že to tam je dlhšie, no. Dobre. Aquazorbing. Chôdza po vode špeciálnej guli. 8x7
plus 6, 16, plus 8, 24, plus 7 je 31. Turek, žiadlivý manžel. Arka 26. Vynásobiť. Plus 8 je 14. 9, 8, 8, 9. 1 krát 4 je 4. Dáme vymeniť. Podobná. 3 krát 2, tu násobne 2 krát 4 je 8. Toto, keď to dám dokopy, aj to musím otočiť. Takže takto, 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 keď to otočím, je to štvorka. Cesta do pravej koze mám. Leonardo da Vinci, Florencia. Na Morave neleží Tábor. To sú južné Čechy. Ačko, Bčko to by mohlo ísť. A to Ečko by bolo zo zadu, takže nie. Bčko, to Cčko je nejako čudne otočené. Ačko. Ečko. To by šlo. Ačko, Ečko. Ačko, Ečko. A Dčko bude kde? To by som aj hádom dal. Takže Ačko k Ečku spodkom je otočené, keď to dáš. Nie, to mi nepasuje. DCB. Ečko, Cčko nejako čudne natočené. DCE. D. Že by šeska. Dáme, ale neverím tomu moc. Jasné. Tieto kocky mi stále nejako nejde. Trojka. A tu sa mi to práve že zdalo, že tým špicom to nemôže byť. Kaďačko. Dčko, Ečko. A je to špicom, no. Dobre. O 1, o 8, o 27, vyzerá to by 3. mocniny, 64, 125, 3. mocnina 5, 229. Daniela Peštová, supermodelka. Albert Einstein, Nemecko. Kocur Šrek, Banderas. Iba tri životy. Bajky písal Ezop. Tamagoči, čínska hra, ktorá je hra za staráte o zvieratko. Skôr by som povedal, že japonská. Alumínium, to je hliník. Toto vypadne. Vypadne a otočím. Dobre. Takže dookola. Keď to otočím, to je nie toto. Trojka. Takže ideme 12, deleno 3, 15, deleno 5, 85, deleno 17, to je malo taká 5-ka. Otočím to červená vedľa toho modrá a na vrchu žltá.
Trojka. Správny čas, pripočítam 28 minút, 21:56. Karlo IV. Bol synom Jana Luxemburského. Karol IV. Syn Jana Luxemburského. 1963 by som mi dala. Medzi suverénne mestské štáty nepatrí Berlín. Hlavné mesto Polska, Varšava. Silvester 31.12. Tenis Serena Williamsova. Koľko? 4 ťažké, no. 2. 5 plus 3, 8 krát 2. 13 krát 2 je 26. 2006. Turín. Zimné. Turín by som dal. 2006. Turín. Ešte 2. 1, 3, 5, 7. Oproti druhé mocniny. Takže 49 by to malo byť. Ešte jedno. Chrám Matky Božej v Paríži. Viktor Hugo. Životy máme späť. Temža Anglicko. Má aj Karel Hynek Macha. Oblečenie si nekúpime v KFZ. Milan Kundera žije vo Francúzsku. Ruka ruku umýva. Žltá plus modrá. Zelená žiby. Peťka. Mr. Bean. Atkinson. Tu je malo duším 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 iba. Nezabudol som na nič, takže ideme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Telefón Bell. Nie je tam sedmička, dvojka, peťka. Jedno, či sa správne na špatnom, na správnom, to ani štvorka tam nebude. 7, 2, 5, 4 nebude. Jedno číslo správne na špatnom mieste. Dve čísla správne, 8, 3, 6. No. 8, 3, 6 na špatnom. No dajme tomu, že by tam bolo 8, 3. Nemôžu byť 8 a 6, lebo tu máme iba 1. Takže dajme tomu, že 8, 3. 4, 9, 1. Tak ideme. 6, 9, 3. Mohlo by byť 6, 9, 3. Deviatka v strede. Na špatnom. Na špatnom. Na špatnom. 6, 9, 3 by to mohlo byť. Človek patrí medzi všezravce. Máme stále 4x toľko bodov, na západe nič nové. Švajčarska, švajčarský frank. Králik je zajacovité. Je
1 na 8, to sú druhé alebo tretie mocniny. 2 na 3, 3 na 3, k 3 je 9, k 3 je 27. Česká republika, Nemecko, najdlhšia hranica. Premiéra menuje prezident. 1, 4, 2, 3. Keď to číslujeme 1, 2, 3, tak 2. Takto dve rovnaké, dve rovnaké a zelené štvorka. Viera vo viacero bohov. Altamira, Altamira Španielsku alebo Francúzsku. Názov je taký španielský. Dobre. Už nemám žiadne ovplyvnenie. Nagano 98. 2007 bol Turín. Palermo, Sicília. Rozširovanie zrchovanosti. Kolonializmus. Univerzita obrany v Brne. 2004. Hneď po vzniku. Nie. Keď vstup do Únie 2004. CKFC. ČIS alebo ČIKNA. Dám ČIKNA. ŽIP. To tuším bolo aj dnes. Modré sú informatívne. Ešte 5, trikrát toľko bodov. Helena Ružičková, Máriu Škopkovú alebo Blaženu, neviem, Kelišovú. Najvyššie pohorie sveta je v Ázii. No, tu je ten vstup. 2004, aj obrana, aj vstup do Únie. Hlavné mesto Číny je Peking. Slovinsko, hlavné mesto Macedónska, Skopje, Bavžinec, Hradílek, Praha, planéta s najlepšie viditeľným prstencom Saturn. Beatles, žltá ponorka, motocykl Hniava, hlas písni česky Čelakovský, Ateny. 2004 Atény, halušky, porucha príjmu, odmietaný anorexia, Playboy má zajačika. Dobre, spokojnosť.